zásobníkové automaty. Úloha znie: vytvorte zásobníkový automat pre jazyk XCX na R2. To znamená, že máme dva reťazce, pričom sú oddelené C a druhý reťazec je invertovaná podoba prvého reťazca, kde X pozostáva zo znakov abecedy 0, 1 a 2. Takže zásobníkový automat má vlastne nejaký zásobník, na dne zásobníka je Z. A potom sa tu môžu vyskytovať rozličné hodnoty. Zásobníkový automat má inštrukciu pozostávajúcu z prvého stavu, v ktorom sa nachádzame, zo vstupu, vrchola zásobníka, z druhého stavu, na ktorý sa zmení po vykonaní tejto inštrukcie, a potom je to to, čo dáme do zásobníka. Dobre je si rozpísať, aké vlastne reťazce nám daný jazyk generuje. Keďže tu máme hviezdičku, tak daný jazyk generuje reťazce také, že X môže byť prázdne, čiže reťazec len C, potom X môže byť jednoznakové, napríklad 0C0, 1C1, tak ďalej. A potom si vypíšeme nejaký reťazec, ktorý je už invertovaný. 1, 1, 2, oddeľovať C, 2, 1, 1, 0. Ak by tu bolo plusko, tak toto C by nepatrilo do daného jazyka. Teda by sme nemuseli robiť inštrukciu pre C. Na začiatku predpokladáme, že sme v stave Q0. A podľa toho, čo sme si zapísali, môže prísť C. Keďže začíname, tak v zásobníku na dne je vždy symbol na zásobníka, čo je Z. Po tomto C vidíme, že už nič by nemalo prísť. To znamená, že my môžeme prejsť do finálového stavu QF a do zásobníka si vložíme Z, pretože v tejto inštrukcii to C vlastne čítame z pásky a to Z ako keby sme vyberali zo zásobníka. Znamená, že si ho tam potom naspäť musíme zapísať, ak chceme, aby tam bolo. Ďalšia možnosť je táto druhé slovo. V stave Q0 príde 0. V zásobníku ešte nemáme nič, čiže len symbol na zásobníka. Zostávame v danom stave a do zásobníka ukladáme 0Z. Takisto môžu prísť jednotka a dvojka. Nemeníme stavy a do zásobníka zapisujeme to, čo prišlo a symbol na zásobníka. Teraz môže prísť buď C, alebo ďalší symbol. Ak príde C, tak to ošetríme tak, že
z Q0 nám príde C. V zásobníku môžeme mať 0, jednotku alebo dvojku, čiže potrebujeme si vytvoriť pre každú možnosť jednu inštrukciu. A v tomto prípade sa už dostávame do stredu reťazca na toto oddelenie. A to nám indikuje to, že mali by sme zmeniť stav, aby sme vedeli, že už čítame druhý reťazec invertované x. Preto si zmeníme stav na Q1. A C nevkladáme do zásobníka, pretože ho nepotrebujeme. Čiže do zásobníka len vrátime vybrané znaky 0, 1, 2. Ďalej musíme ošetriť stav, že v stave Q0 nám príde 0, 1, 2, ale už sú tam nejaké symboly. To znamená, že napríklad Q0 príde nám 0 a v zásobníku už máme 0, tak si odpamätáme 0. Takisto. Príde nám 0 a v zásobníku máme jednotku, tak si do zásobníka vložíme 0 a nulu navrch a jednotku pod ňu. To isté pre Q0, 0. V zásobníku máme dvojku. Môže prísť aj jednotka, pričom v zásobníku môžeme mať jednotku, nulu, jednotku, dvojku. Stavy nemeníme. A do zásobníka dáme to, čo prišlo a to, čo bolo v zásobníku. Čo prišlo, to, čo bolo. To, čo prišlo, to, čo bolo. Tu istú sadu inštrukcií pre dvojku. Že mohla tam byť 0, jednotka alebo dvojka. Stav nemeníme, pretože stav my meníme len po prečítaní C. A naplníme zásobník. Teraz sme sa vysporiadali so všetkými možnosťami, že by nám prišli v prvom reťazci nejaké hociaká kombinácia čísel 0, 1, 2. A takisto sme sa vysporiadali s prechodom cez C. To znamená, že ďalšia naša stratégia je spracovať druhý reťazec. V zásobníku, konkrétne tento reťazec, máme uložený tak, že tu je dno zásobníka, na ňom je 0, jednotka, jednotka a dvojka. A teraz nám príde v opačnom poradí tento reťazec. Naším cieľom je dostať sa na dno zásobníka a do finálovej konfigurácie, čím vlastne zásobníkový automat akceptuje slovo patriace do abecedy. To znamená, že sme v stave Q1 po prechode cez toto C a môže nám prísť 0, jednotka alebo dvojka. Keďže reťazec je invertovaný,
tak na vrchole zásobníka musí byť ten istý znak. Pri 0 0, pri jednotke 1, pri dvojke 2. Stav nemeníme a do zásobníka, keďže sme vybrali, napríklad zoberieme si túto inštrukciu, vybrali sme túto dvojku zo zásobníka a naspäť ju vrátiť nechceme, ani nechceme dať do zásobníka prečítanú dvojku, tak do zásobníka pošleme lambdu, čo je vlastne prázdny znak. To znamená, že do zásobníka nič neuložíme. Keď si pozrieme na dané slovo, tak pri vykonaní tejto inštrukcie nám zmizne zo zásobníka dvojka. Potom pri vykonaní tejto inštrukcie nám zmizne zo zásobníka jednotka. Opäť môžeme vykonať tú inštrukciu, pretože príde jednotka, v zásobníku je jednotka. A potom zostáva 0, príde 0. Podľa tejto inštrukcie v zásobníku je 0. Tuto prepíšeme prázdnym symbolom a prečítali sme úspešne znak. Teraz očakávame, že tu už nie je nič, čiže nejaká lambda. Sme v stave Q1, príde nám lambda, v zásobníku máme len symbol dna zásobníka. Môžeme prejsť do finálového stavu a v zásobníku necháme symbol Z. Jednotlivé inštrukcie si ešte môžeme označiť, že táto je P1 alebo že je to inštrukcia 1 a pre málo miesta som to nerobil. Ďalšia vec zásadná je, že my inštrukciami neriešime stavy, kedy napríklad slovo by nepatrilo do jazyka. To znamená, že toto slovo by tu malo ešte jednu jednotku. A keby zásobníkový automat prechádzal jednotlivé inštrukcie, po C by mu vlastne tu v tejto inštrukcii by prečítal 0 a nasledovala by. Boli by sme v stave Q1, prišla by nám jednotka a v zásobníku by sme mali Z. Keď sa pozrieme na súbor inštrukcií, tak takú inštrukciu nemáme. Zásobníkový automat by sa zasekol, ale to nám nevadí, pretože pre nás je len dôležité, aby to, keď slovo patrí do jazyka, oznámil automat finálovou konfiguráciou. V tomto prípade máme tú a tú inštrukciu s finálovou konfiguráciou. Ak by v zadaní bolo plusko, znamenalo by to, že toto slovo, samotné C, by nepatrilo do jazyka a tým pádom by sme nepotrebovali túto inštrukciu.